Dobrý deň, vítam všetkých. Toto bude trošku technickejšia prednáška, takže skúste si adjustnúť na to svoju myseľ. CSS, InJS, taká populárna téma. Skôr dám takú, že prečo by ste sa mali na túto filozofiu nadstaviť a naskočiť. Ukážem vám CSS-kový kód a uvidíte v ňom nejaký taký anti-pattern. Pozrite sa na to. Tí, čo nevidia vzadu, vidíme, že sú tam nejaké dlhé selektory a má to iba jedno pravidlo, display none, hej, a je toho viac. Druhý slide, tretí. Na tom poslednom je dokonca úplne dole, že display none important. A človek by si povedal, že kto robí takýto kód, že to musia byť prasáci. A toto je na stránke github.com, toto je proste v produkcii. Ako sa takýto kód vyskytne na produkcii? No, nejaký developer ráno príde do práce, otvorí si bug tracker, vidí tam nejaký bug, ktorý sa vyskytol, ja neviem, na mobilných zariadeniach v stredu večer, tak toto opraví. Zapíše tam ten najviac možný selektor, ktorý tomu bude vyhovovať, ale nerozbije nič iné a pridá tam to display none a potom je tam takýchto zápisov 1400 riadkov. No ale ide o to, že CSS je tu s nami 25 rokov, dokonca ešte trochu viac. A je to strašne zlé manažovateľná technológia a vedie to k takýmto veciam. Napríklad vieme za tých 25 rokov, že nemali by sme používať globálne premenné. Bootstrap, 350 globálnych premenných alebo v globálnom namespace sú tam nejaké identifikátory. Čiže to CSS ako keby nefollowuje tú dobu, ako sa dnes už programuje. Takže prišiel tento nástroj a ten umožňuje, že my vieme v JavaScripte inkludnúť alebo bundlovať už aj tie štýly. Vidíme to v tom nadpise, hej, že do JavaScriptu viem inkludnúť CSS a nakoniec to vypluje opäť znova CSS, ale urobené, prejdené tým bundlerom. Tak nejaký taký základ, ako by som mohol k tým CSS-kám v JavaScripte pristupovať pomocou toho webpacku a v tomto prípade aj s Reactom, chcem urobiť pomocou Bootstrapu nejaký navbar. Tak inkludnem z vendorov Bootstrap navbar SCSS a urobím si divko, ale musím tam nasúkať tie CSS triedy, aby ten navbar sa správne naštýloval. Čiže to není až také dobré zlepšenie. Skúsim postupovať nejako lepšie, lebo toto moc mi nepomáha. Problémy sú práve s tým, že CSS na škále má rôzne problémy a vidíme to na tej ukážke toho GitHubu. A toto sú také základné, hej. Global namespace sme si ukázali, ale najhoršie je to ten posledný bod, tá izolácia, to kaskádovanie štýlov. To bola super myšlienka v 93. a v 90. rokoch. Teraz, po 25 rokoch, sa to ukazuje ako to najväčšie zlo toho CSS-ka, že tie štýly mi pretekajú tam, kde by nemali. Tak s tým webpackom sa objavila takáto pekná vec, CSS modules. Chcem vyrobiť navbar a chcem, aby tie štýly boli aplikované iba na neho, tak tuto si môžete všimnúť, že ja tam ako keby používam inline štýly, ale z toho CSS alebo SCSS súboru si vyťahnem iba styles.navbar. Ja ten CSS modules izoluje tie CSS-ka takým trochu opičím spôsobom, ako keď sa škrábem za pravým uchom, ľavou rukou, že tam prepíše tie CSS-ka takýmto štýlom na takéto kliky, háky. To je v pohode riešenie, ale našlo sa niečo lepšie. A to sa objavilo v poslednej dobe. Ja som vyskúšal všetky tri a nakoniec tá Fela to vyhrala, tak ako to hovorí aj Stegelvár, on to tiež používa v HTJS a ja som to vlastne odtiaľ nakoniec vykradol. Ale najskôr tie styled components, že ja si vytvorím navbar component pomocou styled library, si vytvorím divko a tam vidíte ten taký backtick, tak to je string alebo template string a začínam písať tie CSS rules priamo do kódu JavaScriptu. Problém je práve to, že je to string, že oni museli napísať vlastný parser a moc sa s tým nedá robiť. Tá Fela išla na to o mnoho lepšie, že sa používa obyčajný blbý JavaScriptový objekt. A veľkou výhodou je, že ten objekt exportujem z funkcie. Tam vidíme tú
fat arrow function, do ktorej mi pretečú props, tak ja môžem vďaka tomu tie CSS-ka rôzne prispôsobovať pomocou kódu, napríklad animácie. Takto sa urobí napríklad pseudotrieda hover, vidíme to tam. A vďaka tomu, že je to JavaScriptový kód, tak môžem si urobiť, že prispôsobím tie štýly podľa toho, aká je obrazovka, či včera bol splná, alebo podobné veci. Ono to urobí takú zaujímavú vec, že zoberie tie jednotlivé rules, ktoré som predpísal tomu objektu a urobí z nich z každého jedného riadku, z každého jedného rule, urobí CSS class. A vidíme, že ak mám font size na prvom elemente aj na tom poslednom, tak sa vyrobí trieda B, tak obidva majú CSS klasu B. Ono ten výsledný HTML kód si poviete, vyzerá zle, hej, že header má triedy A, B, C, D, F, G, H a potom nejaká H jednotka má A, G, J, K, L. Ale na toto sa nesmiete vôbec zamerať. Ono to v podstate je ten najsprávnejší spôsob, čo sa teraz objavilo. Veľkou výhodou, ktorú ešte zmiením, možno si pamätáte na triedu alebo na plugin, ktorý vám vyrenderuje iba tie štýly, ktoré sú potrebné na to, aby stránka bola správne vykreslená, kým nedojde k zlomu stránky. Toto vám Fela dá zadarmo. Vďaka tomu, že keď renderujete do stringu pomocou Reactu, ona vie, ktoré elementy alebo komponenty boli vyrenderované a vyrenderuje pre nich tie správne CSS-ka. To má tú výhodu, že keď váš návštevník navštíví stránku, tak ešte predtým, než sa zobrazí zlom, mu prídu všetky potrebné dáta, aby sa stránka zobrazila správne. Čiže za prvých 100 milisekúnd dokážete dodať tomu človekovi správne vyrenderovanú stránku. Toto žiadna iná technológia bohužiaľ nemá. Tak to je všetko k CSS-kám v JavaScripte. Ďakujem.